Čau, dneska nedeľa 23. augusta 10:39 a idem začať deň alebo aj video trošku fušerinou. Je tu veľká prázdna stena a lepím si veci proste na rám okna, všade tu sú polepené po regáloch. Tak som si objednal tabuľu magnetickú. Veľkú, že ju tu dám cez celú stenu, nech tam môžem dať na magnety čo len chcem, nech tam môžem prilepiť čo len chcem, nech tam môžem písať nejaké poznámočky, ktoré potrebujem mať po ruke a nie štítky na stole a všade možne. Objednal som to z e-shopu a došlo mi také večko z tabule, zohnutá. Tak bol som reklamovať, 30 dní reklamácia, potom že mi pošlu novú. OK. Tak medzi tým som kúpil menšiu, ktorú idem dneska namontovať. Dám mu presne tu, preto je tu ten laserik a trošku slabšie svetlo, aby som videl ten laserik tam do roviny. Dám ho tu a keď dojde tá veľká, tak tá veľká bude tu na zbytku. Stenu som robil tento rok, niekedy v marci, čiže nejaký pol rok dozadu som robil tú stenu kompletne, drážkovanie, všetko káble, tak mi je strašne ľúto vrtať do tej steny a popravde tu sú zasúvky a nepamätám si presne, kde ide kábel, tak som sa rozhodol to trošku sfušovať, trošku to urobiť zle. A nie je zle, lebo to bude držať, ale nebude to nič akože nejak extra krásne niečo. Proste keď sa niekto bude pýtať, ako je namontovaná tá tabula, poviem, že tu už vždycky bola. Hej? A nikomu nepoviem, že som ju tam dal na tekuté hřebíky, na 4 body. Ale poviem, že tu už bola od výroby. Proste keď sa postavila garáž, rovno tu položili a bola tu. Na to si potrebujem odtiahnuť stôl. Dúfam, že nič sa nerozsype. Joj, aký bordel. To potom takto takedy možno popratá. Takže plán je taký, ako ďalšia vec, ktorá bude trošku sfušovaná. Tu boli držiaky hore, mala by ísť takto, ale ja ju dám takto. A to len z toho dôvodu, že toto je vlastne 60 na výšku. A tá, ktorú som objednal, je 90 na 60. To znamená, 90 bude šírka, 60 výška. Takže výškovo bude rovnaká, ale bude dlhšia. A tiež pôjde na hřebíky, lebo tu je internetový kábel, tu je zasúkový kábel presne v strede a tu ide zasúkový kábel hore nad strop. Takže bude to také, no. Nehovorím, že to bude pekné. Ja hovorím, že to bude funkčné. Že mi to pomôže, že mi to trošku zmenší starosti, problémy. A jeden z problémov, ktorý mám, je to, že som zabudol si zobrať nasadku. Vlastne už asi nemám žiadnu novú funkčnú. Takže na to zničím pinzetu. Na to lepidlo. Horšie bude, keď tu budem chcieť napríklad niečo prerábať alebo meniť. Keby som neodchádzal do iných priestorov nejak skoro. A rozhodnem sa radšej zväčšiť tieto. Či už nadstavba, alebo pristavba, alebo bočné. Tu bol pôvodne plán, že sa robia bočné dvere, nemusím stále otvárať garážovú bránu. Možno to raz vyjde, ale asi skôr myslím, že sa skôr presťahujem do iných priestorov, ako riešiť takéto veci. Chcem sa všetkým poďakovať za všetky komentáre, všetky správy. To je to v podstate, čo ma tu nás baví, že ani nie to, že vlastne aj to, že tu pracujem a tak, ale baví ma tá interakcia. Ľudia komentujú, píšu. Proste máme nejaký ten connection. A ja to musím dať teraz do roviny, som to dal trošku, alebo som maličký, som malo narastol. Nič no, skúsme to dať na pásku. No, tu mi vyšlo lepidlo, ale ja som teraz rukavice stadiaľ dal preč. Takže ziplock prepač, ale ziplock bude roztrhaný. To lepidlo má konzistenciu ako taká žuvačka, ktorú som si kúpil pred 20 rokmi v obchode za minimum peňazí a zalepila papuľu. Myslím, že na Instagrame som mal komentár pod tým videom, že prečo myslím, že táto doska je tak nižšia proti ostatným. No lebo som to robil ja. Je to moja práca, na ktorú som nie až tak hrdý, ale drží. Drží, izoluje. A trošku tu bol vlastne taký starý trám, ale mal taký veľký pukel a nechcel som to brúsiť nejak extra, tak je to len privrtané. Ale je tu na 20 šrubách každá doska, takže sa nebojím, že mi na hlavu spadla. Dúfam. Dobre, ja si môžem dať stôl naspäť.
Idem ho dať naspäť. Tam to vyzerá, že je to stále v rovine, že sa to nejak extra nepohlo. No dobre, toto video je trošku akože off topic zatiaľ, ale prečo hlavne robím to video, tak to, že je nedeľa a mne tak šialené objednávky došli. V minulom videu, ktoré si videli asi včera v sobotu, natáčal som v štvrtok, tak som mal kompletne upchatú hlavu na DTF-ku, ale že bola úplne upchatá. Ja som nevedel prečistiť čistiacim roztokom, taká bola upchatá. Tak som ho rozobral, namočil som ho do nadobky s troškou čistiaceho roztoka a nejak to povolilo. Potom vlastne, čo som dotočil to video, tak znova začala blbnúť trošku. Ja som tam ešte porobil nejaké čachre-machre s tým. A včera som tlačil nejakých 7 metrov. Aj vlastne mám tu nejaké trička, robil som trička pre nejakého pána do Anglicka. Aj predu, vzadu potlač. Potom ma tu čaká ešte jedna firma, do ktorej mám vlastne tiež dopredu také na chrbát. Sa mi to rozsype, super. Na chrbát takéto veľké, na 24 kusov, takže tam bolo tiež nejakých 7 metrov plus. Na žehlovačky znova boli objednávky, že masaker koľko veľa. A aj teraz vlastne 10:51, ja som prešiel okolo mobilu pozrieť, či natáča a vidím, že tam 2 nové objednávky svietia. Tak dneska tým pádom 11. Tu mám štítky ku ďalším, čo dneska budú. Tu sú vlastne objednávkové listy, ďalšie objednávky, plus objednávky, ktoré išli priamo cez mail, čiže nie sú akože nahodené na e-shope v prehľade. DTF Košice došli objednávky na tlač. Takže dneska, ja si myslím, že tu čo na tých 30 metrov folie a tú 100 metrovú rolku, dneska budem nahádzať novú. A konečne idem dať prvú vec dole z okna. Vlastne zatiaľ jedinú. A ide na magnet, na tabuľu, ako prvá vec. A možno teraz tak zaťažím tú tabuľu, že spadne celá. Každopádne do ponuky, alebo na e-shop som pridal plugin, ktorý sa volá, že cross-sell a upsell. A stále, keď niekto si zvolí menovku, dostane možnosť si pridať za zvýhodnenú cenu, napríklad takéto nažehlovačky, jednorožce dievčenské, pre dievčenské menovky a pre jednorožce menovky, do košíka. Alebo prípadne nejakých dinosaurov, tiež tu mám. A ďalšie tam nejaký morský svet. V podstate pri každých menovkách, keď si niekto zvolí, dostane možnosť si pridať do košíka, plus som pridal možnosť prioritné spracovanie objednávky. To znamená, že keď mám nejaký zoznam objednávok, ako je tu, hej, ja neviem, teraz tu sú 5 papierov, na každej strane sú 2 objednávky, tak tie si stále akože vytlačím a tie, čo sú prioritné, idú na vrch, idú dopredu. To znamená, dneska, čo boli prioritné ráno, už sú vyrobené tu, už čakajú. Sice je nedeľa, dneska ich neviem podať nikde, všetko je pozatvárané, kde podám zasielky aj depa. Takže ráno idú ako prvé preč a až teraz sa pustím do tých, čo boli bez priority. A objednávky tu sú v podstate čísla, čo som už aj hovoril vtedy, tak je tu 389, 388, 387, 86, 85, 84, 83, 82 a 381. Čiže keď to je niektorá tvoja objednávka, ďakujem. A keď nie, tak preč. Boli tu objednávky aj na vrchnáky. Ja si to musím pozrieť, že ktorá to bola. Takže 385 boli vrchnáky. Mal by som mať všetky vytlačené, ale pre istotu to skontrolujem a rovno som už hodil ráno tlač na ďalšiu várku. Takže 4-krát námornická modrá, 8-krát neónová zelená. No pozerám, že zatiaľ laser to akože drží približne v jednej rovine, že to zatiaľ nespadlo. Ešte stále to nie je 100% pevné, tak dúfam, že to bude držať. Práve pozerám, som si urobil chybu, keď som točil b-roll na tie vrchnáky, že tie modré majú byť 0,33 litra. Takže nie tieto, ale menšia veľkosť. Tie určite nebudem mať, pretože tie malé, čo mám, tak sú obmedzené. Tie si musím dotlačiť.
Ale sú tu presne 4. OK. Takže mám aj tie. No, teraz to potrebujem poslať v niektorej krabičke. Do tej malej, čo používam bežne, do takej mi to nevojde, takže musím tam dať väčšiu. Táto 15 na 15 na 15 je dostatočná, možno trošku veľká, ale menšiu nemám. Musím ešte menšie krabičky zohnať. Zohnať, to je tiež asi zlý slovenský výraz, alebo nespisovný, nie? Mne tak prišlo vtipné, tak som sa začal smiať pri minulom videu, alebo predminulom, ak som tam niekde povedal, že sa povenujem niečomu, niekto tam doslova vybuchol v komentároch a keď si to ty tak, ďakujem, si mi zlepšil deň, som sa zasmial neskutočne, že povenujem nie je slovenský výraz. Ja chápem, že v slovníku, neviem, kde odvíjaš na... Tu je odvíjaš na pasky, OK? Ja viem, že v slovníku to slovo asi nenájdeš, takže nebude spisovné, ale slovenské slovo, že povenovať sa, povenujem sa, je bežne používané v buď nespisovnej reči, alebo v nárečovej reči. A predpokladám, že buď nie si, alebo nemáš častú interakciu s niekým na východnom Slovensku. Tu je to sakra bežné. Idem sa niečomu povenovať. Dobre, toto si škrtám, toto mám pripravené. Takže 385 objednávka urobená, respektíve pripravená. Na to potrebujem ešte urobiť si aj faktúru. Áno, ja som si nerobil faktúru ešte nikde. Takže to nemôžem baliť, to musím pripraviť. Každopádne dám si štítok zatiaľ na krabicu. Musím sa pozrieť na meno. Z týchto žiadne. Tu je. Kúpil som nejaké nové štítky. A tie štítky sú strašne také pevné, hrubé. Až tak divne sa z toho cítim, keď to lepím niekde. Dobre, zatiaľ tu dám tie vrchnaky. Mi tam bude chýbať ešte faktúrka na to. To urobím potom po videu, nech teraz zbytočne neodbehám, nepauzujem to. A zase vlastne na faktúre nie je nič, čo by vás malo zaujímať. Sú tam veľa osobných údajov. I keď to, čo teraz je zverejnené na obchodnom registri Slovenskej republiky, tak to je masaker. Ja som proste rád, že som živnostník, že nemám firmu SROčku, lebo o mne by všetky údaje už boli niekde live zverejnené. A kto vie, ak by sa už... Vlastne, nie že kto vie, ale určite už je minimálne 100 podvodníkov, ktoré tie údaje sťahujú vo veľkom cez nejaké crawlery, cez nejaké proste boty, ktoré prechádzajú tú stránku a ukladajú si údaje. A také podvody z toho budú. To je proste masaker, že toto niekto schválil, alebo že dovolil. A ešte k tomu nejaká štátna vec. To je masaker. Dobre, takže toto je 0,33 litra. Zatiaľ idem do krabičky, ja si krabičku potom uložím bokom, nech viem, že ešte mi tam chýba niečo. Laser už vypínam. Hop, vypni sa. Dobre. Zatiaľ to vyzerá, že to drží, no uvidíme, keď to odlepím potom, či to nespadne celé. Ako používam tie hřebíky tekuté, to isté aj tu na vlastne router je na tom nalepený, aj switch na tom nalepený, aj v podstate aj nejaké veci dnuka. V kanclíku mám tak na to nalepené, takže dúfam, že to podrží. Len mi je fakt ľúto tu navrtať do tej novej steny a hlavne neviem presne, kde som dával káble. Ono aj keď hodím tu na screenshoty do tohto videa, že jak som to tu robil. Proste som urobil veľkú chybu, že som si neodfotil, kadiaľ idú presne káble, kde čo kadiaľ ide. No. A teraz, ako niektoré veci vidno. Napríklad vidno, že tu hore je taká maličká priehlbina, kde vidno, že som tam zle urobil omietku. Je to vidno. To isté aj tu napríklad je na klinčeku zavesený ten drevený, naše logo, vygravírované do dreva. Je zavesené na klinčeku, ale to tiež som trošku váhal, že či netrafím kábel, ako je tu vidno hore, že tu išli káble. Ale internetový som dával 15 cm od
elektrických. Nech tam je nejaká medzera medzi nimi, nech sa nerušia navzájom. Dobre, toto si pripravím tu na poličku, viem, že tam ešte faktúru potrebujem. Ja už nemám miesto na poličke. A ďalšie sú nažehlovačky, ktoré musím tlačiť. Takže ja si to idem všetko pripraviť na tlač. Pre teba tam bude strih sekundový, pre mňa to bude tak 2,5 hodiny roboty, pretože je toho toľko. Dobre, dal som práve súbory na tlač dokopy, ináč som dal preč pásku. Prešla tak hodinka pol, je to pevné, drží to. Mal som laserik, je to skoro v rovine. Tento roh tak o 3-4 mm spadol, a to už je najmäčší detail. Aj tak oproti tomu krivému stropu, čo je smerom hore, to vyzerá, že to celé pada. Ale je to v pohode, úplne v pohode. Takže prvá tlač bude mať 18 metrov. Prvýček dopadol takto, že tá biela trošičku chýbalo tu to bolo dobre, ale farby boli pomiešané. Čistenie jedno, druhýček už je perfektný, všetky farby, všetko. Mám tu mobil na timelapse, ktorý už beží, takže tam bude vidno teraz, ak tam stojím s mobilom a krčím sa jak dilino. Hej, dal som tam aj časozber 30 sekundový, čo potom vygeneruje z celého 18 metrového tlačenia, vlastne jedno tlačenie 18 metrov a potom tam bude ešte 7 metrov a potom ešte 1,5 m. Dúfam, že mám dosť prášku, posledné kilo tu, dosypal som to doplna, začal som to práškovať, nech sa to poriadne natiahne. Spomalím to práškovanie, teplota už je dostatočná, takže môžem začať tlačiť. Znova som to ešte stále na tom remote počítači, nech neprenášam v kuse hlavný počítač z hora naspäť. Dobre, takže prvá tlač má 17,353 metra. Je tam kopa obrázkov. Vlastne to, čo stále vyrábam pre jednu klientku, niečo s autistickým spektrom. Keď tam mi píše, že niektoré veci sú mimo canvasu, tak dúfam, že to pôjde v pohodičke. Takže ja okrem toho, že tu budem v dosť hluku a o chvíľočku aj v dime, takže budem si otvoriť dvere, mám relatívne pokoj, môžem si v pokoji vypiť kávičku, porobiť nejaké veci, čo treba, vytvoriť faktúrky pre tie objednávky, ktoré ešte nemali, medzi tým prišli ďalšie. Dneska už je aktuálne 13:22, to asi nebude vidno na takom close-upe, a ešte aj zrkadlo, nevadí. Mám tam 12 objednávok, z toho jeden dopyt na mail. Väčšina z toho sú naželacie menovky, ktoré sa budú tlačiť, takže pohoda. Práve som otvoril posledné kilo prášku, tak dúfam, že mi tu na tých dnešných, 30 metrov bude stačiť. Idem tam dosypať. Ono akože veľa z neho prepadlo naspäť dole, však tá nádobka bola skoro plná, ale bude tam veľká spotreba. A rovno už teraz akurát, keď vypnem tento recording, nahrávanie, tak dám objednávať nový, respektíve objednám si nový, nech mi doručia čo najskôr. Lebo keď náhodou zajtra dojde taká istá objednávka, že bude musieť tlačiť 20 metrov plus, aj keď folia tu je, hej, folia tu ešte je, tu je nejakých možno 15 metrov, tu mám celú rolku nepoužitú, farbu bielu, žltú mám, 22,7, zaujímavé. Tak je dosť možné, že prášok bude problémový. Farby som dolial, takže všetky farby sú plné. Ako farby sú všetky skoro plné. Biela je skoro plná, čierna je tak do 3/4, cyan je polovičná, magenta je polovičná, yellow je plná. To by malo vydržať na nejakých 200-300 metrov tej farby. Bielu mám ešte 2x pol litra na dolievanie. Toho sa nebojím, čo sa bojím, bude fakt asi najskôr ten prášok, ale idem objednať rovno 10 kg balenie, nech mám. A rovno objednám ešte ďalšiu fóliu do zásoby, liter bielej a možno už po pol litri farieb objednám. Všetko od jedného dodávateľa, tak dúfam, že
Nech čo najskôr, no to dojde. Zatiaľ tlač vyzerá celkom OK. Dosť veľké obrázky. Tento má 40 cm na dĺžku, tento bude mať 37 cm a veľa takých je. Ale však to vidíš všetko na timelapse stadiaľ. No ale aspoň to mám odmerané, keďže toto celé je, dajme tomu, že 18 metrov a som na 11,3%, tak nech to je vidno. Tak presne z toho bodu, pokiaľ mi začne rolovať sa tu obrázok, tak je to 2 metre. Nepribrali teraz niekoľko dobierok po sebe, čo ma dosť zamrzelo. Na niektoré veci na bestsellery som to nechal, pretože tie sa aspoň preberajú. Ale niektoré menovky, veľa ľudí mi povedalo, že keď dávam niečo custom, ako tie menovky na želovačky, mám to dávať všetko bez dobierky, nie to na platbu kartou a tak. Ale z druhej strany, keby som dal všetko na platbu kartou, tak ja si myslím, že 90% tých objednávok by nebolo. Pretože fakt, odkedy som dal tie menovky a dal som reklamu naplno, nech idú na tie menovky, či už na tie, čo sú teraz zadarmo, na taký štýl menovek alebo na taký štýl menovek, tak fakt, že 90% alebo 95% objednávok je na dobierku. Práve som si to spočítal. Dokopy za posledný mesiac bolo 184 objednávok, z toho 38 boli vyplatené kartou hneď a 146 bolo dobierok. Z toho 2 sa mi vrátili neprevzaté a 6 ostávajú, že sú ešte na výdajnom mieste, ale už nejakú dlhšiu dobu, takže počítam, že sa im nepreberú a že sa im vrátia naspäť. Dve dobierky sú neprevzaté zo 146, to znamená, že to je 1,36%, ktoré sú neprevzaté. Na kalkulačke, neviem, či to bude zrkadlo alebo nie. A 6 sú v boxoch alebo na vydacích miestach, ktoré ešte nie sú dlhodobejšie prevzaté, takže očakám, že sa im vrátia. A to sú nejaké presnejšie ďalšie 4,1%, takže dokopy 5%, ako som vtedy hovoril, sú nejaké problémové objednávky z dobierok. Keď sú vyplatené kartou, tak vtedy v podstate sa mi asi ani jedna nevrátila za celú dobu podnikania naspäť. Takže keď takto počítam, tak 20%, 38 objednávok zo 184 sú platené kartou a tým pádom zostáva nejakých 79,4% a tie sú dobierky. A o väčšinu tých objednávok by som podľa mňa prišiel, keby som odstránil dobierky ze všetko úplne. Už teraz mám dobierky vypnuté na nejakých mikinách, kde sú personalizované, kde niekto má napríklad rímske čísla, dátum alebo prípadne meno, alebo proste niečo, kde si človek dá niečo personalizované, čo by som už potom nemal šancu predať ich ďalej, tak tam na dobierky nemám žiadnu objednávku, lebo sú vypnuté. Hej, ale keby tam boli zapnuté dobierky, tak podľa mňa by tých objednávok bolo oveľa viacej. Ale tam je potom väčšia strata, lebo teraz strata, dajme tomu 2-3 eur na jeden hárok. Ale keby som to na mikinách robil, to bolo 30 eur z každej objednávky mikin, proste strata a to nechcem prijať. Čiže preto nechám dobierku zapnutú na takéto malé veci a práve pozriem, skočila ďalšia objednávka, mi flashlo cez display, takže dneska 13. Takže tak, dobierky na lacné veci sú super, na drahé veci je to trošku horšie. Aj z jednej strany viem, že keď človek nepozná e-shop, radšej by prvýkrát objednal na dobierku niečo, nech spozná e-shop. Na to, že by som tu nemal toľko dymu z toho, čo ešte stále mám aj napriek tomu, že som otvoril garážovú bránu, tak mám tu urobené z trubiek vývod. Na konci samozrejme z bazénovej trubky. A ja to trošičku privriem, tak mi to bude vonku uchádzať všetok ten dym a môžeme tu na v pohode zatvorené a všetko bude OK. OK, som na 33,3% a mne došiel prášok, posledný som teraz dosypal. Tak dúfam, že tu a tu bude toho dostatok na vytlačenie ďalších 20-25 metrov. Bude to dosť smutné, keď nie. Každopádne tlačím na 1440 dpi, 7,3 metra a rýchlosť tlače 9,41 metra za hodinu. Tlačím 37 minút a ešte ma také 2/3 čakajú, čo ešte ďalšia hodina minimálne. Čiže pohybujem sa v tej rýchlosti tlače 9 až 11 metrov pri takejto kvalite 1440. Keď dám 720, tak sa pohybujeme na nejakých 16 metroch za hodinu. A keď tlačím iba jednofarebne, tak aj pri tomto rozlíšení to nejakých 12-14 podľa šírky potlače. Aj tu sú vlastne na nejakých 25-27 cm, takže preto to trošku skáče. Keď to klesne, respektíve bude širší obrázok, tak to klesne na 9,2 a niečo také. OK, ja som si medzi tým doniesol z hora, mi dotlačilo vrchnáčiky a som dal len do vrecka, nech to donesem tu. Tie modré na malé a zelené na veľké, nech mám všetky aj v zásobe, takže idem to rovno roztriediť do krabice, respektíve nahádzať a nech potom na budúce mám. Ešte musím skontrolovať, či sú všetky dostatočne
pootvárané, či ich nemusím opaliť s horákom. No, tlačíme teraz taký dosť farebný obrázok. Bál som sa, ako budú vyzerať tie farby, ale vyzerá to dobre. Tento je taký najžiarivejší, také neonové farby má a na ten som čakal. Už sme zhruba na polovici s tlačou. Ešte polovica ostáva. Ten prášok musím späť vrátiť na miesto, lebo veľmi chce utekať preč. Som ho tam dal trošku veľa. Začal som úplne s prázdnou rolkou a už je toho narolovaného však nejakých 9 metrov, to môže byť 8-9 metrov, keď som v polovici zhruba. Ide to pomaličky, ale isto. Odvetrovanie funguje, vonku to dymy, nedymí mi to nuka, už sa tu dá normálne dýchať, už ani hore, keď dám mobil, tak nevidno, že by tam boli nejaké problémy. OK, takže mi to dotlačilo. Dokopy dneska nejakých 27 metrov teda. Myslel som, že viacej tam bude, ale 27 bolo presne, keď som počítal. Vlastne tu skoro nič nebolo, je tu kopa toho. Ja to teraz nejak narýchlo zrolujem, potom to poviem ku stolu dať a tam to narežem príjemnejšie trošku, ako keby som mal tu pri tom čupieť. OK, tak teraz trošku ti ešte dám jeden timelapsik naviac. Určite si potom túžil, chcel si ho vidieť, lebo je toho dosť, že na to, že by som to všetko tu komentoval, však som to len stačal z rolky dosť dlhý čas a teraz ešte keď si premyslím, že to budem musieť všetko narezať na mieru. Tých menoviek je tiež dosť, ale narazil som na menší problém a to je ten, že mi došli už tie biele obálky, ktoré používam, ten rozmer, takže budem musieť niektoré strihať na polovicu a budem to posielať akože vo formáte A5. No, v podstate aj tak si to potom zákazníci budú doma strihať, keď budú nažehlovať. Takže možno ešte lepšie to bude, keď bude v A5, ale už iba dve tie obálky mám, ale však to tiež uvidíš v tom timelapsiku, jak som si ich tu pripravil, potom položil na tie nažehlovačky alebo pod tie nažehlovačky a potom všetky ostatné ďalšie už boli iba po maličkých. Folia už skoro je prázdna a k tomu sa urobila ďalšia objednávka veľká, ale ja som bol tak zničený včera, lebo som to robil asi do 11. A nedával som to nejak už fyzicky, psychicky, tak som to len vyrobil, hej, vlastne vzadu je tá istá potlač veľká, vpredu malá, 24 kusov plus ďalších 12 metrov tam išlo. Farby musím dneska už písať, že kde sú, lebo už dneska potom dneska je útorok, ani hodinke by som pozrel presný dátum, 25. myslím, že je. Fóliu budem teraz nahádzovať novú a tiež že prišla do zásoby nejaká ďalšia. Prášok už nemám žiadny, už všetok je nahodený tam. Takže znova mi dochádza potreba pomaličky, akože mám ešte nejaký, hej, možno takých 15 metrov, tam je farebných fareb. Bielu ešte mám pol litra, takže tak no. Robil som toho strašne veľa včera v pondelok, aj ešte v nedeľu večer, ale nakoniec nejak som na to nemyslel s natáčaním. A už som to urobil.